pred zadymovaním si pekne takto pripcháme letáč, aby nám včely neuleteli a aby dym z prípravku nešiel pomimo. Na zadymovanie včiel používame pásiky, na ktoré kvapneme po 2 kvapky varidolu. A na zadymenie používam takýto prípravok. Je to vlastne rúrka, do ktorej sa loží takéto sitko, aby včely sa nedostali von z úla k ohňu, do ktorého vložím pásik. A na to všetko podľa návodu na internete, čo som našiel, je to motorček z počítača. Keď to zapálim, položím takto ventilátor, ktorý zapnem. A kým nevyhorí pásik, tak ho nechám zapnutý. Zdroj, mám automobilovú batériu, na ktorú som dal kontakty, prispajkoval drôty a napojil ho praktickou zástrčkou z 220. Póly treba mať rovnako dané, lebo je tam plus mínus. Keby sme to dali opačne, tak sa to nebude točiť. Tak zástrčka bola obojstranná, tak som to zatmelil, aby bolo zrejmé, kde má byť kolík. Batéria na jedno nabitie, vlastne už 2-krát sme zadymovali, toto je 3. krát. Na úl dáme vlastne prípravok, tým pádom včely nám nemôžu uletieť ani výjsť von. Zapálime si papierik. Využijeme ho dnu. Prikryjeme ventilátorom. A vidíme pekne, ako nám papierik tlie. A dým ide pekne dovnútra. Preto som použil na tesnenie ako molitán, lebo lepšie utesní, i keď aj dáke iné tesnenie možno by bolo, ale je to také najjednoduchšie riešenie.